Dneska to vyzerá na poriadny bordel tu. Že dnes si toto námestie... Práve aj vďaka ním vôbec máme možnosť tieto zápasy na Slovensku cestovať. Do ofenzívy sme sa však nedostali, hrať budú Angličania. Je Ďuro do súboja, poznáme ho, je to srdciar, je to bojovník, ide do všetkého naplno, ale tu samozrejme alebo tu z tej stredovej línii a preto Bellingham si našiel priestor, výborné prenesenie hry, ale takisto urobil menšie vrásky na tvári, pretože v prípade postupu do štvrťfinále hrať nemôže. Dudov center, ešte Trippier, ktorý hľadá pasom Harryho Kanea. A je z toho rohovýkon. Hra slovenského manšaftu bola vynikajúca. Vynikajúca. Nikdy tak dobre ešte naši nehrali. Smola bola v tom, že sme dostali také góly zvláštne, ale nemusíme sa za to hanbiť. Dobrý futbal, dobrí hráči máme, bol som nadšený. Strelca, David Strelec, Ivan Šrec, bude Martin Dúbravka, 32. minúta, 8 finále s Anglickom. Vyhrávame po góle Ivana Šráca. My môžeme len dúfať, že Robert Boženík nadviaže práve na tento výkon a bude robiť problém. Toto určite nebol nedovolený zákrok, ale veľmi nepríjemné došliapnutie Tomáša Suslova. A on Peto vlastne šlapol na priehlavok. 95. minúta 1-1. Bero. Bro, tam už ciesti. Výborné. Čieze posotil, stanul bodku a môžeme oddychovať s ním. Ešte raz opakujem anglický kód. Trošku mu tam vadil v tom výhľade, ale výborná lopta najskôr od Suslova. Najskôr vynikajúci pohyb. Našiel Ivana Tonyho a Anglicko môže ísť do breaku. Na konci 120. minúty iba... Asi to bol aj najlepší futbal z hľadiska manšaftu. Proste. To naše mužstvo hralo najlepší futbal pravdepodobne. V celom tom vývoji nášho štátu. Pokutového územia Hansková hlavička, ktorá ide pre Jordana Pickforda, bohužiaľ.